Logisek. Do pozoru sa opreš. A... No, už ideš na to dobre. Pozor, štát. Zaujímavé, co oni robia. Hej, aj mňa. Podľa mňa nás ohovárajú. Strašne. Podľa mňa, že len tak utokajú. Ja som ináč presne týmto vždycky ojebával na stovkách. Všetky. Lebo štarter No si čeká, dáma. ti nemôže dať do pozoru, pokiaľ všetci nejsú stabilne bez pohybu. Hej. Ja som vždycky sledoval ostatných, oni už išli pomaličky do tohoto a oni keď už išli do toho, tak ja som teprve začal. Víš, jedna, Tak. druhá a ešte som sa vždycky takto hýbal, lebo oni, víš, oni už byli vždycky nastavení takto. Áno. A čekali, a čekali, a čekali. A ja vždycky tak jedna, druhá ešte dopredu, potom na špičky, až potom som sa zastavil. A všetci víš už 10 sekúnd. A ty taký sa to má. Môžeme. A štát je. Pozor, štát. To co bylo? Co? A jsem pravou nohu nějak moc vystřelil dozadu a koleno, že huj. Pozor, štát. Pozor, štát. Pozor, štát. Ideme sem, včil. Pozor, štát. Pozor, štát. Pozor, štát. Dosajem sa. Neutekám. Tak aspoň na video. Jaj. Podávaj. Ver si to. Pocity? A to sú dislajky takto. Pocity? Ako sa cítime? Blúvno. Tak asi.